No tak za partizánov tam bol ten Kinder, to boli ako Nemec. Ten, tí sa u vás skrývali? Ten bol u nás, áno. Uh-huh. Potom bol Hadži, to bol Rus. To bol tiež dosť vysokého postavenia. A Benča, ten neviem, či bol... To bol Slovák. Ten bol... Ze Stredného Slovenska bol. No, od Banskej Bystrice, od toho. A on bol, neviem, či poručíkom, alebo takým bol, akým vyšším tiež bol. A toho čtvrtého neviem, o tom neviem, teda nemôžem si zmyslieť, kedy ten štvrtý, kto bol tam. O týchto troch teda viem, kde ste teda ich mali boli. Schovaných, kde no boli? Však, boli? No boli u nás vnútri, u nás normálno boli, no. No a keď spávali prišli Nemci? Na zemi, spávali na zemi, tam si rozprestreli, ako kedysi bola tá otiepka slama, na to ešte teda deka, lebo čo sa im tam dalo, a tak spávali teda vnútri, v teple, na zemi. Na, už cez leto, cez deň už sem tam odešli, niede pochodiť si, lebo čokoľvek, takže celkom stále, no ale chovať sme ich chovali len my, čo sme mali, to sme im len dali. Čo ste im dávali, no, tak zvyčajne na jedlo? Však polievky, od múky sa robil, od múky sa varievalo hodne, kapusta, také, také veci, no. Nebáli ste sa si doma, tak to sa jedlo. Nebáli ste sa, že vás vlastne nájdu Nemci? No však báli, lebo oni tu mávali stojky. Oni tu mávali stojky, keď vyšiel, no, ako tí partii, Nemci alebo gardisti, že vyšli, no tak oni boli, ako stojky mávali, to sa oni vymenali. Čiže boli na stráži a vždycky sa, áno. Áno, to oni boli na stráži. No tak keby sa bolo bývalo niečo žuchlo, tak teda odejdu preč, no ale... Čiže túto sa mohli normálne rovno do hory behnúť, áno. Nahor. Rovno nahor. No, to mohli tady behnúť hore. Preč.